ľudia, v dnešnom videu dneska si zahrajeme hru, ktorá sa volá Counter-Strike a my si dneska aspoň zahrajeme jednu hru, pretože fakt, akoby na tomto kanále ešte nebol Counter-Strike a ešte je to aj kvôli tomu, že vlastne zmeškal som to video už dosť, takže teraz vám to takto oplatím, že budú 2 videá za jeden deň. Ale normálne budeme streamovať, že dávať videá pondelok, útorok, stredok, štvrtok a sobotu. Pretože piatok budem natáčať a sobotu sa to vydá. Takže tak. Alebo jak chcete proste, že budeme tak natáčať pondelok, útorok, streda, štvrtok, sobota. Alebo budeme natáčať, že všetko natočíme a vyjde to a vyjde to proste jeden deň. Takže keď ja vám dám do komentárov otázku a podľa toho sa rozhodnem, že kto bude mať viacej hlasov. Keď chcete tak proste skoro každý deň okrem nedele, napíšete jednotku a keď jeden deň má vyjsť skoro všetky videá, tak napíšete dvojku. OK? Takže uvidíme. Podľa mňa by pre vás bolo lepšie, aby som natáčal každý deň, ale akože uvidíme. Tak. Ideme teraz na Bčko, teda na Ačko. Ľudia, asi nič. Zoberieme Take 5. Zase Ačko. Ja nevidím Ačko, ale ešte mám Bčko. No nevadí. Ideme. Pozor, to bude. Stop. Budel. Nie tam. Bude asi auto, ne? Ne! Zomrel som, nezomrel. What? To čo je? What the fuck? To je ešte one. Dobre, ja mu dám kick, mi to je jedno. Calvote, kick player, Kamo. Ja prepáčte, že ja v každom videu smrkam, ale... Proste musím. Prečo to musím vždycky a... Čo to vyšlo 50 týchto a... On zavie zrovna mňa? Aká je to šanca? To je sprostý? Čo spravil? Kámo. Ja si predstavím také diecko, čo má tak klávesnicu. Dobre. No. Čo som spravil? Že ja mám dobre na Counter-Strike. Však simple. Čau, dobrú noc. Ne, skoro! Ježiš, tady nezazavku, to musím vypnúť. Hopa. Ideme. Aha, dobré. Tak ja som to zase všetko vyšiftoval. Dobré. Necháme tak radšej. No. Dúfam, že vyhráme túto hru, lebo ja sa potom zabijem. Fakt. Zoberme si jesť. Jeden pôjde určite túto vím. 3, 2, 1. Či? To čo je? To je sem. Takhle. Dal mu po hlave. Kde?
Hodil som na ňo. Bo asi som ho zabil, no. Čo mám zobrať? Dobre, zobral som mi toto. Nevadí. A už ideme. Prosím. Posral som sa skoro. Do nohy som ti dal, kamo. Zlomil som ti nohu, nevadí. Ale hen teraz. Dole. A teraz budeš za autom, ne? Ne, tam je. Ne, skoro. To mohol byť taký pekný klač. Nevadí. Prvá. Nič tam asi není. Dole. A bude tam otáhen. Ľudia, to všetko za trávne more. Dement, fakt. Kvataro. To som ani nechcel hodiť, to som ukázať. Vlastne dobre som to hodil, lebo konkrétne. No, nie, ja som nevidím. Čakajte, musíme ešte viac vyšiť Svensko, pretože to nepôjde. Že by? Čo robia, veď sú všetci mŕtvi. Ale to nevieš defúzať, no. Bol nejaký kvet som ňou hra Kvatara. Nevadí. Dobre, máme pečko, teraz skúšajte normálne simple, druhý. Úplne. Pum, dole. Ne, ale jak on všetko tak trafí? Môžeš? Ale ja som len ukrytá. Serem na všetkých, dovidenia. Ale kámo, nervy na to úplne. Dnes godine všetkých zabijem s veľkom. Stop the cap teraz, akože fakt. Tak ten dostal dobrú. Yes. Flashbang. Skap! Ľudia, to čo bolo? Prečo mi to... Toriti. Fakt. Na to sere. Prečo ja pri každom videu musím mať rage? By som dokonale povedal, nechcem, lebo viete. Ne, ja som ho nemal v ruke. Kámo. Jak môže byť takýto poštík? Už nikdy nenaložím video CSK. Takže preto to video... Dobre, čau.